Boxer Tomi Kid Kováč. Keď ho prizabijem, dajú mi druhého. A tanečník Laci Straj. Hej, je tam! Ukážu poriadne sebavedomie. To som už ja napísal tú otázku do tejto relácie a viem ešte raz odpoveď. Tak ale ty sa zle voláš, ty si Chuck Norris. K ústechu si pomôžu fyzickou silou. Som slobody položiť na chrbát, nie je problém, zadný rovný úder. Aj elegantným tancom. Chceme sa pretancovať k dobrému výsledku. Dobre vedieť. V útorok o 20:30 na Markíze.